Milí priatelia, pozývam vás na školu tanečnej medicíny. Tanečná medicína to sú 4 intenzívne víkendy. Tieto víkendy sú plné techník a metód tanečnej medicíny, ale nielen toho. Je to i porozumenie samému sebe na hlbokej úrovni a je to veľká transformácia života. Tieto víkendy sú plné práce s telom, s dušou, s emóciami, s archetypmi, s rodmi, s podvedomím. Vlastne vedú k absolútnemu prepojeniu sa so sebou a k absolútnemu uvoľneniu sa do flow, do autenticity, do životného bytia. Áno, živosť, živelnosť a autenticita, to je presne to, čo je pre nás dôležité nielen ako pre ľudí v živote, ale je to dôležité i pre nás lektorov, ktorí pracujeme ďalej s ľuďmi, pretože to, čo v sebe máme, tú šťavu, ten bosk od Boha, to, čo chceme odovzdať, nám pôjde ľahšie, keď budeme mať otvorenosť, autenticitu a jasnosť samých v sebe. Tanec a jeho medicína sprostredkovávajú úžasné prepojenie sa k sebe. My počas týchto 4 víkendov zažijeme veľké porozumenie múdrosti tela, takisto prepojenie s intuíciou a múdrosťou svojho vedomia i podvedomia a tiež zažijete kopec praxe a prácu samozrejme s tieňmi, pretože to je veľmi dôležitá súčasť. Zažijete autenticitu, návrat života do žíl, šťavy, radosti a veľkú chuť začať už po svojom a začať to svoje. Ja sa na vás budem veľmi tešiť, ešte je tam zo pár miestočiek voľných, je krásna skupina už sformovaná, takže ak tých pár miest, tak jedno z tých miest čaká práve na teba, tak sa budem na vás všetkých veľmi tešiť. Vidíme sa už teraz, koncom februára, února, neodkladať. Pozrite si to na mojej web stránke, tam je i prihláška, i registrácia, aj viacej informácií.